to prvý remeselný workshop, ktorý organizuje Strom života. V rámci neho si deti môžu vyskúšať zaujímavé remeslá, ako je napríklad kováctvo. Môžu si vyskúšať šperkárstvo, môžu modelovať z hliny, modelárskej dielni, kresliť komiksy, alebo sa môžu oboznámiť s výrobou drevených hračiek. Prihlásili sme sa sem do Kremnice z dôvodu toho, že deti máme veľmi kreatívne, veľmi tvorivé a sú veľmi radi, keď môžu si niečo vyrábať a hlavne doma, keď niečo vyrobia a nosia nám to ukázať. Veľký úspech je práve kovácká dielňa, ktorá má v sebe tie prvky, ktoré skutočne doma nemôžu ani nájsť, ani získať. Existujú staré povesti v Kremnici, ktoré kedysi napísal Jozef Cigáronský a ja som si vo svojom voľnom čase začal vymýšľať svoje vlastné. Tento prezentovať deckám v takom štýle, že budeme hľadať tie symboly v meste alebo budeme hľadať úplne že vymyslené nové veci, ktoré zapadajú do súčasnosti. Najviac sa mi páčila povesť o bohatej kuchárke, ktorá sa kvôli svojej lakomosti premenila na prasa. Mne sa najviac páčila tá o mačke s horiacim chvostom. Kreslila som komiks a mohli sme si vybrať, čo chceme, tak to sa mi páčilo, lebo mohla som si vymyslieť, čo chcem. Sú veľmi šikovní a nemusím skoro nič robiť. Vidím, že deti sa učia aj praktickým zručnostiam, špeciálne napríklad s prácou s hračkami, ako sa kedysi robievali. Veľmi populárne pre naše deti bolo aj práca s hlinou, kde mali možnosť si vymodelovať rôzne postavičky. Je to veľmi populárne aj podľa toho, že viem, že v podstate všetci sa na to hlásili, takže majú radi prácu s hlinou. Ja sa pokúšam spraviť topánku. Chcela by som tam dať aj nejak potadiaľ to tvár, nejak tak. S deckami sa mi pracovalo veľmi dobre a to najmä kvôli tomu, že ich to bavilo. Boli to asi technológie, ktoré ešte nevideli a neodskúšali si, takže ich tešilo napríklad obyčajné leštenie. Neviem povedať, či bola niekto šikovnejší alebo nie. Každý to poňal iným spôsobom, tú tvorbu, a to bolo na tom skvelé. Pozri sa napríklad na tento, pozri sa na to, jak to vyzerá. Ono to je rovné. No, aby to bolo zaujímavejšie. Mali byť rovnaké. Mali byť rovnaké. Je to rovnaké? Nie. Poď preč. Najviac sa mi páčila prechádzka nočnou Kremnicou, kde sme si rozprávali povesti o Kremnici. Mne sa páčilo kováctvo, lebo sme si tam mohli vytvárať svoje nástroje a ja som sa dozvedel niečo nové. Vyrábal som si vývrtku. Som rada, že sa tohto workshopu zúčastnilo také veľké množstvo detí a budem veľmi rada, ak sa opäť uvidíme na budúci rok.